Po pozastavení účinnosti júlovej vyhlášky ústavným súdom sa od pondelka 19. júla upravili pravidlá vstupu osôb na Slovensko. Zmeny sa týkajú tých obyvateľov, ktorí boli zaočkovaní zatiaľ len jednou dávkou vakcíny. Pôvodne mali tieto osoby výnimku z karantény i testovania. Teraz musia absolvovať obe. Pre ľudí, ktorí sa zaočkovali pred 9. júlom a ponovom nebudú spĺňať definíciu plne zaočkovanej osoby, sa izolácia skončí obdržaním negatívneho výsledku PCR testu, pričom laboratórnu diagnostiku je možné vykonať už v prvý deň karantény. Na osoby zaočkované po tomto dátume sa to nevzťahuje. Pre nich platia rovnaké pravidlá ako pre nezaočkovaných. Platí povinnosť domácej karantény, pričom test proti COVID-19 je možné podstúpiť najskôr na 5. deň. Toto prechodné ustanovenie bude platiť 14 dní od účinnosti vyhlášky. Teda sa bude vzťahovať na osoby, ktoré na územie Slovenskej republiky prídu do 2. augusta do 6. hodiny ráno. S nadobudnutím účinnosti novej vyhlášky sa mení aj definícia zaočkovanej osoby. Za plne zaočkovanú sa bude považovať osoba najmenej 14 dní, ale nie viac než 12 mesiacov po aplikácii druhej dávky. Osoba najmenej 21 dní, ale nie viac než 12 mesiacov po aplikácii prvej dávky vakcíny s jednodávkovou schémou. Avšak, ak sa zaočkovaná osoba pri prechode cez hranice nebude schopná preukázať dokladom o statuse plne zaočkovanej, výhodu neabsolvovania karantény a testovania stráca. V takomto prípade spadá do skupiny nevakcinovaných. Ostatné prechodné ustanovenia ostávajú v platnosti s pôvodnými termínmi.